Milí priatelia, keď pred 6 rokmi zavraždili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, námestia po celom Slovensku sa zaplnili ľuďmi. 10 000 z vás, z nás stáli a volali po zmene. Po zmene systému, ktorý tu bol nastavený potom, aby Slovensko sa dalo považovať za spravodlivý a právny štát. Chceli sme ďalšiu šancu, chceli sme si urobiť ako keby náš vlastný november 89, alebo nový 89. rok, alebo opravu toho všetkého, čo revolúcia nestihla opraviť v tom novembri pred dnes už vyše 30 rokmi. Verili sme, že to možno bude to hnutie, ktoré ľudí vyhnalo do ulic, aby sa ozvali, aby neboli ticho, že to bude možno toto hnutie, ktoré Slovensko zmení, ktoré nám dá šancu na reštart, na to, aby sme sa možno znovu nadýchli, aby sme si opravili všetky tie chyby, ktoré v krajine máme, alebo aspoň tie najväčšie, aby sme si mohli povedať, že Slovensko znovu budujeme. Dnes po 6 rokoch vieme, že to bol viac sen ako realita a že keď sa niečo dobre rozbehlo, tak to bohužiaľ narazilo a ublížilo nám to. Ublížilo to všetkým tým ľuďom, ktorí v tom čase na námestiach stáli. Ublížilo to rodinám Jana a Martiny. Ublížilo to tej nádeji, že sa Slovensko jedného dňa môže naozaj zmeniť k lepšiemu. Dnes po 6 rokoch Slovensko čelí ďalším výzvam a je znovu dôvod pýtať sa, kam smerujeme. Sú to bezprecedentné útoky na právny štát. Je to absolútna arogancia moci. Sú to politici, ktorí sú otrhnutí z reťaze a ktorí odkazujú, že pre nich vražda novinára pre výkon práce, ktorú robil, nebola témou. A že tou témou nie je. Ani dnes. Útočia na médiá, útočia na demokratickú spoločnosť, útočia na občiansku spoločnosť, útočia na justíciu, útočia na to všetko, čo sme si pred 6 rokmi mysleli, že na to môžeme postaviť nové, lepšie Slovensko. Aj preto vám všetkým veľmi pekne ďakujeme, že stojíte pri nás, že podporujete nezávislú profesionálnu žurnalistiku a že veríte v spravodlivé a lepšie Slovensko. Ďakujeme pekne.